Čaute chlapci a nechlapci, ja vás vítam u môjho posledného videa z tejto sezóny. Samozrejme, že toto video není posledné, ale posledné video z tejto sezóny. A idem si zahrať Reloaded Duos vlastne s mojím kamošom. Čaute, vítam vás na tomto kanáli. No a ja si musím a to kedy dojde, lebo ja dostanem nejaké webuxy 24. No, kam to lentneme. Ak by ste chceli viacej takýchto videí s mojimi kamošmi, čo sú mimochodom podotýkam dosť veľkí tryhardery, tak mi to napíšte do komentáru, ale už po lendi som mil typek, vedľa mňa hneď bol. No. Dobre, ja sa lútim niekde mimo, lebo som videl tých typkov, jak tam išli a go, jak... Ešte veľa ich tam bolo. Ja si dám nejaké základné buildy. Kubo, kryjem ťa, potom mám noc z hory. Takže ten nikto nepušuje. Ale idú k tebe. Ty on vstáva, ale jak bot. Mok? Ale toto bol reálny hráč, len to nevedel hrať. Ty vole, mamutka, bereme. Mamutku mám. Kde je? Typek? Ježiš, až zase ten idiot sa pripojil. Dobre, zdrháme, tryhardery, zdrháme. Tak určite. No, vidím typka ďalšieho. Je tu typek. Podotýka. Dobre, Craig 97. Druhý, dáte si len čupnúť a idete s vami. No veď. Mali by sme utekať docela, lebo zase typky všade, vieš. Aj preč. Počkaj, ja si idem sem. Pre toto. Ty strieľaš, počkaj, rift. Dobre, 71, utekaj. Oni sa tam fajti a to sú tí dobrí, čo nás našli v tom plezente. Počkaj, Henie. Sám 86. To dáme, to je... Poď strieľaj po ňom. Máme ho. Duo, idú po mne ešte z hora. Sme aj odišli trošku od nich a máme aj killy. Nemáš biga náhodou? Ja nemám. Po čom ich strieľať? Nemám moc matra, no mám. Tam to sú tilted, to tilted poznáš. No, ja pred chvíľou, že nemám matro, no mám matro. Kokos, to co tu je? 86 dostal. Nejdem, ja idem len takto s huntingou. Počkej, to sú oni polárne medvede. Utekaj, oni sa približujú. Buďme tuto na kopci, ale buďme čo najďalej od nich. Keď chceš, môžeme snajpiť tilted, ale opatrne. Nikoho tu nevidím. Počkaj, ja si myslím, že tí typci sem za chvíľu pôjdu. Skryta tam. Počkaj, tam sú. Strieľam po nich. Som krivý, jak nebudem hovoriť. Ne, kašli na nich. No, ale potrebujeme killy. Tu je, rift. Ako môžeme ich strieľať, keď chceš. Rift. Ale tak, aby nás nepušli, že... Aby sme ich nevyprovokovali, chápeš? No, už ide sem. Tak ich dostaneme. Keď budeme viac drhať, ich dostaneme. Oni k nám dojdú, on je docela low. Strieľam po nich. V tilted. U nás! Hop? Yes, dobre. No, mám typku. Dobre, tých ignorujme. A poďme radšej do zóny. Abo ne, bejtime ich. Buďme tu, oni cez nás aj tak musia prejsť, ja nemáme high ground. A stavby. Tam hore. Sa ukázal. Tam je. Chrbát. Počkej, už nám aj nevychádza trochu zóna. Musíme ísť sem. Ich potlačí zóna. Poďme, tuto tlačí zóna. Tromby zavadza. Tam sú fajty. Tam je, mám. No, už ide po nás. Z ktorej strany teraz? Z tej, ktorej si strieľal. Ty chod zozadu, ja idem spredu. Toto tu editneme, aby sme tady to mohli behať. 78! On sa v tej budove už vyhýluje, tam má lútu. Ako
akože my máme dobrú zónu, no tlač. Tam sú. Tak poďme hen tam, môžeme? Počkaj. Čo máš? Pozor, dostal som. Poďme, utekaj, poď za mnou. No, sú tam typci. Dobre, zdráme, dozadu. Oni nevedia, že som v kríku. No, už vedia. No, je po mne. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber sa zvonkom, ináč zdochnete do rána a zjem vám všetky oriešky a my sa vidíme u ďalšieho videa a zatiaľ čau.